Naša trieda sa delí do niekoľkých skupín a ja vám teraz ich trošičku predstavím. Takže značne významní ľudia v tejto triede sú tí, ktorí úlohu nedajú opísať, ani keby ste pred nimi rovno kľakli na kolená. Prípadne oboznámia organizátora a veliteľa triednych demonštrácií a vzbúr. Dá sa pochopiť, že sú medzi nami veľmi milovaní. Samozrejme, že ich ľúbime asi ako koza nôž. Menej užitoční, takmer nevšímaví sú ľudia, ktorí opísať úlohu nedajú a tiež čakajú na dobrodincov. Tretiu skupinu tvoria ľudia, ktorí všemožne pomáhajú, napríklad šepkaním, alebo tým, že dajú vďačne opísať úlohu. No aký máme vzťah s profesormi, respektíve čo si o nich myslíme, vám teraz priblížime. Čo si zaspievame po ceste do školy? Milujem a rád ju mám. Na čo myslíme už v pondelok? Piatok, podvečer si zresetujem mapu. Aké sú naše pocity pred písomkou? Nedá sa ujsť, pred svetom neutečieš. Čo si myslí triedna, keď vchádza do triedy a nesie písomky so samými peťkami? Čo poviem profesorom, keď nič neviem? Že mi je ľúto. A čo si myslíme, keď donesieme ospravedlnenku? Škoda, že je iba vymyslená. Čo budeme spievať profesorom, keď nám pomôžu pri mature? Ľúbim ťa, tak ako mi ľúbiť viem. A čo nám povedia rodičia, keď nezmaturujeme? Ulica je krásny dom. Čo mi na to? Čo pijeme na Stužkovej, kým sú tu rodičia? Pijeme kolu. A čo budeme piť, keď odídu? Nebolo by obeci, dať si jedno podeci. Čo si myslíme o našej triednej profesorke? Sikočka, a pekne vydarená. Na čo myslia profesori, keď nás idú vyvolať k tabuli? Poď sem, nech sa s tebou zblížim, poď sem, ja ti neublížim. Čo hovoríme Christianovi, keď ho opäť vyvolá profesorka Lisoňová? Jednou už te ma len miela a už zase byte vtela. Čím je pre nás profesor Dravecký na hodinách nosky? Si moja hviezda, až sa to nezdá, si moje zlato a stala by sa. Čo víri v hlave kaplanovi Lisníkovi, keď má vojsť do našej triedy? Môj Bože, Čo povieme profesorovi Suchému, keď nám chce dať písomku? Čo si myslíme na hodine angličtiny o profesorke Hvílovej? Ako teda vyzerá náš seminár z angličtiny? Čo si myslia dievčatá, keď uvidia profesora Majerského vo dverách? Čo hovoríme, keď profesorka Bizoňová chce skúšať? A čo o zastupkyni Jakubcovej? Aký máme pocit z pani riaditeľky? Mám pocit, že náš rukách osud môj. Čo si budeme spievať, keď budeme opúšťať školu? Nečakaj.